Každá noc má svoju moc, ale tá volebná jej má zrejme najviac. Hovoria sa vtedy vety, ktoré už o niekoľko dní znejú často veľmi čudne. Keď sa podľa všetkého, teda zatiaľ budúci minister financií Richard Sulík s balónikom v ruke chystal odpovedať na predčasnú otázku, tak mu podľa všetkého budúca premiérka Iveta Radičová odporúčila: Ryško, ty drž balónik a čakaj. Ale to je také milé. Ale takúť, drž ten balónik. Ale vidíte, ako sa už vtedy, ako sa zmenila kultúra komunikácie. Áno. Lebo Iveta mu povedala: Ryško, ty drž balónik a čakaj. No. Keby tam bol niekto z tých, čo odišli, tak tá veta by znela: drž hubu a zmizni. Len aby to tak nedopadlo. Ale pekná veta sa ozývala aj po polnoci z centra SMK, že cez otvorené okna bolo... Kedy ona chodila? Ja popom všetky okna. Bolo počuť, ako Palčáky spieva jednu veľmi slávnu maďarskú pesničku, ktorá bola zakázaná v Maďarsku kvôli tomu, že pri nej ľudia páchali samovraždy. A tá pesnička bola: Škoda, že neviem spievať. Aká je smutná tá posledná nedeľa. A to bola posledná nedeľa pre Palčákyho. Posledný krát kúpem, alebo niečo? Ale mne sa páčilo na novom budúcom podľa všetkého ministrovi financií Sulíkovi, že už jeden svoj predvolebný sľub splnil. On totiž to pred voľbami povedal: keď sa dostaneme do parlamentu, ja vám sľubujem, že sa od radosti opijem. A splnil. No, na začiatok. Dlhé ruky sme čakali na túto chvíľu, kým si Sluta vypije. A konečne. Ale to je náhodou pekné. Ale neviem, čo vy od tej volebnej noci stále máte, ako keby. Ja som si to vlastne nevšimol, ja som normálne kachličkoval kúpeľnú. Noci? No. No, ja k tomu to len krátko, že čo ja viem, nech už bude v tejto krajine vládnuť ktokoľvek, nebude to v poriadku, priatelia, pretože ako pred voľbami povedal môj obľúbenec, ktorý sa bohužiaľ nedostal do parlamentu, Janko Ľupták, citujem: len výrobári by mali riadiť tento svet. Tak. A keď nebudú výrobári riadiť, nemá.